veľmi spokojní. Trať bola krásna, usporiadatelia zvládli svoju rolu a my sme si zajazdili z chuti. Opäť na ďalšie auto. Sme nováčikovia, zbierame skúsenosti. Dobšina sa nám veľmi páčila, konečne nám fungovalo auto a všetko išlo tak, ako sme si predstavovali. Nezvolili sme dobre pneumatiky, nedali sme si povedať, stalo nás to veľa minút. Aj napriek tomu sme skúsení, sme bohatší o skúsenosti.